V New Yorku otvorili nový obchod. Volá sa Obchod s manželmi, miesto, kde si ženy môžu kúpiť ideálneho manžela. Tento obchod má 6 poschodí. Čím vyššie idete, tým lepšie možnosti, ale je tu háčik, nemôžete sa vrátiť späť. Jedna žena sa rozhodla obchod navštíviť. Na prvom poschodí našla tabulu s nápisom Títo muži majú prácu. Znie to dobre, ale zvedavosť ju hnala ďalej. Na druhom poschodí čítala Títo muži majú prácu a milujú deti. Povedala si, to už je lepšie, ale ešte idem vyššie. Na treťom poschodí tabula hlásala Títo muži majú prácu, milujú deti a vyzerajú veľmi dobre. Žena bola očarená, no stále ju lákalo pozrieť sa ďalej. Štvrté poschodie ponúkalo mužov, ktorí majú prácu, milujú deti, vyzerajú skvele a dokonca pomáhajú s domácnosťou. Teraz bola nadšená, ale stále to nestačilo. Na piatom poschodí našla mužov, ktorí majú prácu, milujú deti, vyzerajú skvele, pomáhajú s domácnosťou a sú neuveriteľne romantickí. Bola ohromená, ale jej zvedavosť ju hnala až na 6. poschodie. Keď vystúpila, bola tam len tabula s nápisom Ste návštevnička číslo 31 456 000. Na tomto poschodí nie sú žiadni muži. Tento obchod je dôkazom, že každá žena má právo hľadať to najlepšie pre seba a niekedy to najlepšie nájde tam, kde to najmenej očakáva. Poučenie. Nemusíte sa uspokojiť s priemernosťou, ale buďte úprimné sami k sebe. Hľadať dokonalosť je fajn, no niekedy je dokonalosť bližšie, než si myslíme. Len ju treba vidieť.